položíme a teraz sú dve možnosti. Buď sa dá použiť nejaký šál, hej, toto je ideálna pomocka na prvú pomoc, ktorý omotáme okolo, neviem si to dávať dole. Alebo jednoducho, väčšinou tie pomocky samozrejme nemáme pri poskytovaní prvej pomoci na svahu pri sebe, ale môžeme takto nehybniť. A úplne najistejšie je držať hlavu a krk v tej tzv. Neutrálnej polohe a čakať trvať napríklad horskej záchrannej služby. Ďalším krokom potom je zakrytie postihnutého človeka. To znamená, že môžeme použiť buď deku alebo termofóliu, aby sa nepodchladila. Medzi pri vás zastavili ďalší lyžiari, takže nemusia vedieť poskytovať prvú pomoc, ale môžu nám pomôcť s manipuláciou s postihnutým. Preložíme na polovičku a keď sme viacerí, ostaň tam v hlave, fixuj hlavu. Ideálne je, keď to robia traja ľudia. Jeden drží hlavu a otáčame, mierne ju nadvihneme, ale tak, aby hlava a krk boli v ose. Teraz poprosím niekoho, poď, Robert, prosím ťa. Ja ju trochu nadvihnem, podsuň fóliu. Ide o to, aby sme prikryli aj od spodu. Pomaličky dáme naspäť. Prejdem z druhej strany. A zase na to otáčame. Zabalíme aj hlavu, pretože aj cez hlavu sa stráca teplo. Stráca temná modelovka, ale nevadí. A týmto spôsobom sme vyplnili čas, medzi tým samozrejme sa volá nejaká pomoc, či už horská služba, vrtuľník, alebo podľa situácie. A než prídu, tak to môžeme využiť týmto spôsobom. Čiže ochrana pred chladom je dôležitá a takisto stabilizácia hlavy a krku v tzv. Neutrálnej polohe je dôležitá. Čo sa týka lyžiarov, alebo treba aj korčuly, stačí uvoľniť klipsy a aj pri bolestiach treba z tej časti nohy, ktorá je v lyžiarke, tak nepokúšame sa vyzúvať, pretože to by mohlo byť dosť bolestivé a aj sa s tým hýbe, čiže stačí uvoľniť klipsy alebo šnurovanie a čakať na príchod profesionálnych záchranárov.